takže začiatok zápasu sme zvládli veľmi dobre, nabehli sme fakt super do zápasu. Len potom našimi individuálnymi chybami a nejakým takým zlaknutým dojmom sme si nechali supera prísť na ten nerozhodný stav. Potom ďalej sme začali zobrať nám Bačíkovú na osobku, na ktorú sme museli veľmi rýchle začať reagovať. Zobrali sme potom, mali sme dve spojky a to nám robilo chvíľku problém, ale potom sme nakoniec sme sa začali presadzovať hrou 1 na 1. Nehrali sme do krídel, ale hrali sme medzi spojkami. Potom v druhom polčase Feňovčíková výborne pracovala ešte v prvom polčase, to musím podotknúť, ale v druhom polčase začali na nás hrať obranu vysunutú zás na Bačíkovú a veľmi sa mi ľúbila hra Lazorovej, ktorú sme vytiahli na strednú spojku a robila tam vetri v tej byčianskej obrane, ktorá vynikajúco pracovala a dostávala naše spojky pod tlak. Potom už ďalej, už tam nastali aj nejaké vylúčenia, ktoré či na jednej, či na druhej strane. Bola to tvrdá hádzaná a potom som rád, že tie dievčatá na konci to ustáli, podržali a konečne sme premenili aj tie šance, ktoré sme si pripravili a výborný zápas to bol, ja môžem povedať, a super kvalitný, kiež by viac takýchto kvalitných zápasov sme hrali v tej súťaži a ďakujem tej diváckej kulise, ktorá prišla.